Loď Bohemia po vyše polročnej prestávke opäť ponúka možnosť zážitkových plavieb. Návštevníci strediska Dobrá tak môžu absolvovať okružnú cestu okolo Domaše spojenú s náučným výkladom, ktorý popisuje históriu vodného diela v kontexte doby. Plavba trvá viac ako hodinu, program je vhodný pre všetky vekové kategórie. Lístky sa kupujú priamo na mieste, ale ideálne je si všetko vybaviť online, pretože ľudia idú na istotu, druhú väčšinu plavieb máme vypredané. Daných, čiže je lepšie cez plavbydomaša.sk si všetko zarezervovať. Aj napríklad, keby bolo zlé počasie, tak v tom prípade vieme ľuďom hneď vrátiť peniaze na účet a informovať ich mailom, že sa plavba zrušila, čiže je to praktickejšie. Cez týždeň premáva loď od 10. do 18. hodiny, cez víkend je v prevádzke od 9. do 19. hodiny. Súčasťou tohtoročnej letnej sezóny budú aj jedinečné spevácke večery na lodi. Účasť na nich potvrdili viacerí známi umelci i kapely zo Slovenska. Najbližšie to bude Zuzana Smatanová či Gladiátor. Pripravili sme na leto sériu koncertov, volá sa to Bohemia spieva. Je to súbor unikátnych koncertov priamo na lodi. Bude to každý štvrtok. Ľudia vedia nájsť informácie o jednotlivých koncertoch na stránke plavbydomaša.sk. Tam sú aj konkrétne informácie, ktorá kapela by mala vystúpiť. Stredisko Domaša Dobrá tento rok očakáva zvýšený počet domácich turistov. Okrem zážitkovej plavby sú pre výletníkov pripravené novinky, ktoré zodpovedajú aj požiadavkám tých najnáročnejších. U nás na Dobrej sme pre toto leto, vzhľadom na to, že ľudia nepôjdu na zahraničné dovolenky, zriadili gurmánsku uličku. Sú tam rôzne špeciality od klasických langošov až po vegetariánske burgre a vietnamské jedla. Takisto sú tu kolotoče pre deti ako atrakcia, sú tu vodné bicykle, loďky. Takže myslím si, že ľudia, keď prídu na Dobrú, nudiť sa nebudú. V stredisku je k dispozícii aj požičovňa cestných bicyklov. Verejnosť ich môže využívať na cestu po cyklistických trasách okolo celej Domaše.